Takže tuto máme našu skupinku lemurov Kata. V podstate my dokonca aj ponúkame v našom Malkio-parku aj zažitkové balíčky, kde sa tieto opičky dokážu teda nakrmiť návštevníkmi. Funguje to na takej báze, že vlastne návštevník príde, sprevádza ho ošetrovateľ a vlastne takto cez pletivo vie ponúknuť týmto našim lemurom a vlastne aj ostatným primátom nejakú tú maškrtu. Vlastne my im ponúkame počas týchto balíkov rôzne teda tieto piškotky, aj sušené ovocie. To majú teda klasicky len výlučne počas týchto balíkov, pretože to majú radi, je to celkom také chutné, sladké, aby vlastne k tým návštevníkom do takejto blízkosti prišli. No a samozrejme tieto maškrty im aj poskytujeme a teda respektíve schovávame do rôznych hračiek a teda enrichmentov, ktoré naozaj potrebujú preto, aby sa nenudili, pretože vlastne potom vznikajú rôzne poruchy správania, keď sa takéto zviera vlastne v tej svojej ubikácii nudí. Oni vlastne prichádzajú do styku stále s rovnakým prostredím, takže je na ošetrovateľovi, aby im to prostredie nejakým spôsobom obohacoval. Tieto balíčky na Krm si ma nájdete na našej web stránke v časti zážitky. Tam si vlastne môžete vybrať samozrejme okrem primátov aj iné zvieratka, ktoré by ste mali záujem teda nakrmiť. Tu máme zase našu rodinku mačiakov Krivet. Tu máme našich gibbonov bielorukých, tento sa volá Louis, je to náš samček, prišiel k nám už ako také osirelé mláďa, my sme si ho vlastne tu vychovali, je to teda fľaškač a tým pádom je vlastne na ľudí celkom zvyknutý, takže vôbec nemá žiaden problém, že si vie takto zobrať elegantne maškrtu. Vlastne tu už ani nejde o opice, ale skôr menšie ľudoopy, takže už aj tá miera inteligencie je na inej úrovni. Niekedy dlhšie trvá, kým si aj na vlastne toho nového ošetrovateľa zvykne. Za ním tiež vidíme aj našu samičku Klaudiu. Oni tu vlastne spolu tvoria taký párik, hoci kedy si spolu zašantia. A ona vlastne bola vychovaná normálne maminkou, takže samozrejme aj u Lujka vidíte, že sa trošku inakšie správa, napríklad si cucá neustále palec, lebo on vlastne tú blízkosť tej maminky nepocítil, takže vlastne tú rolu sme prebrali my ošetrovatelia. Ľudopy sú špecifické tým, že na rozdiel od opíc napríklad chvost nemajú, takže on vlastne gibbony ho ani nepotrebujú na tú rovnováhu, pretože väčšinu teda času oni vedia dokonale ručkovať, majú na to dokonale prispôsobené predné končatiny, takže rovnako ako my ľudia máme dlhšie nohy, lebo sa pohybujeme skôr po zemi, tak gibbony to majú presne opačne.